Jej rodinou bola mafia. Ale pre svoju dcéru chcela inú budúcnosť. Takýto život nie je pre ňu. Nerozumel som. Chcem sa s tebou rozísť. Myslíte, že je ľahké prísť sem a rozprávať o tom všetkom? A pozerať sa na moju dcéru, ako sa trasie od strachu? Žiaľ, iba vaše výpovede nám nestačia. Talianská dráma podľa skutočného príbehu. Ticho! Buď ticho! Lea. Niečo o mne. Vo štvrtok večer na Jednotke.